sa, lebo on rozvydieral aj mňa. Rozvydieral aj vás? Áno. Ale od vás asi nemal peniaze, či? No, tak ja som to takto. Ja som sa dozvedel, že on vydiera viacerých ľudí, tak ja som zahral takú taktiku, však nech ho zabije takto druhý. Takže ja som Orosovi vlastne vychádzal v ústrety, sľuboval som mu peniaze, že mu dám tie, čo odo mňa chcel vymôcť. Áno. No a za ten čas sa stalo to, že si najal Lašut to práve. Dobre, a keď vás vydiera, prečo vy ste boli vlastne ten, ktorý ho viezol do toho hotela Urbana? Lebo ma vydieral, nie? Tam vám prikázal, že odvezeš ma tam? Však tak vyžadoval do mňa služby. Keď ste tam prišli pre ten Urbinko, ste zazreli vonku? To už teraz nie je podstatné. No ale vy ste ich poznali, tých ľudí, či poznal len... Poznal som, však samozrejme, že som ich poznal. Tam bol, mal byť ten Ambroz vonku, ten velikánsky chlap? Ja som Ambroza nepoznal, ani nevidel. A koho ste spoznali, aspoň to mi viete? Toho, čo strieľal po mne. A to bol kto? To bol Rys. On mňa nenaháňal, on sa zavesil na auto. On sa zavesil na auto. Ja som ho držal sa auta, ja som ho ťahal vozidlom. Po jeho horeli normálne podrážky. Asi 100 metrov som ho ťahal, alebo 150 metrov. Od Urbinu na ten roh som ho ťahal. A tam som prudko zabrzdil, padol na zem a ja už som išiel smerom k tomu Pentagonu, on vyťahol pištoľ a začal strieľať po mne. A netrafil? A auto ani nič nezasiahlo? Trafil však, zo 7 guliek a po 6 guliek do auta trafil, jedna skončila v opierke hlavy. No tak vám hovorím, a za 3 minúty som bol na Pentagone a proste nič. Proste tam som oznámil, že únos aj pokus o vraždu a nič. Policajti vysmiatí. Potom ste reagovali ako, keď sa to celé skončilo, teda videli ste, ako reagujú policajti. V aute ste mali 7 guliek, čo nasledovalo ďalších niekoľko dní z vašej strany. No som sa musel ozbrojiť, ja sám som sa musel chrániť, nie? Však ja som no, veď práve. Týždeň predtým s Černákom debatoval o tom, že ma rozvidiera. Tak prečo sa vás pokúsil tento Rys zastreliť? Však už som vám to povedal. Ja Rys? No. Rys bol neinformovaný. On si myslel, že... Však na ulici bol, nie? Áno, a on mal, že keď ste priviezli Orosa, tak ste jeho človek nejaký, ktorý... No určite, tak to bolo. A vy ste mali s ním, s Orosom, ísť aj dovnútra? A to ste odmietli, tak nie, to bolo nejako? Nie, absolútne. Ja som mu povedal Orosovi, tam pôjdeš, zabijú ťa tam. Z vášho pohľadu, keď takto tú celú situáciu poznáte, mal Lašut sedieť? Však keď si vraždu objedná, to nemá sedieť? Takto ja som chcel, aby sa zbavil tých Rusov, aby vyvolali nejakú bitku v krčme, aby ich vyhostili do zahraničia. No Černák mi týždeň predtým povedal, že on ľudí nebije, on len zabíja ľudí. Takže z toho vyplýva, že Lašut si neobjednal bitku ani konflikt s Rusmi, ale vraždu. Mňa prišli Rusi vydierať tiež, teda Ukrajinci, to neboli Rusi, Ukrajinci. Boli Ukrajinci. Z Termopila, mesto Termopil. To boli nejaké nelegálne obchody s nejakými materiálmi, ja neviem, zlatom alebo čo to bolo. Proste oni mu niečo dali, on to mal tu na Slovensku predať a peniaze si nechal. Proste prišli vymáhať to. Ste tam hovorili ešte niečo v takom zmysle, že potom ste toho pána Lašuta stretli niekde v meste. A čo sa tam odohralo? Lebo ste tušili takové... V podstate sa mi vyhrážal zabitiem, že ma dá dole jak Orosa. Teraz. Fungovali 10-15 rokov takto Lašo, že chodil so takým maličky so širokými ramenami, že Černák ma chráni. Však 15 rokov takto fungovalo. No včera nejaký široký nebol. Však tak, lebo Černák je už base, nie? A celá partia sa mu rozpadla, Černáková, aj viete, však sa všetci navzájom medzi sebou pohádali proste. A už teraz len sa obzerajú, kto koho zabije. Takže, ale Lašo nepatril Černákovcom, bol nejakým spôsobom len ich chránenec, či ako to fungovalo? Tak by som povedal, že si najal ich. Najal. Najal a potom im musel slúžiť za to. Uh-huh. To bola praktika Černáka. Jasne. Proste Černák vždy takto zrealizoval. Kto si ho najal, prejavil slabosť. Však keď potrebuje niekto ochranu, tak je slabý. No a to okamžite Černák zužitkoval vo svoj prospech. A vy ste aj tušili, kde asi zakopane, lebo už viac ste vy nevedeli o ničom? Nie, absolútne. Oni pustili fámy, že ho spálili v tej peci v Urbine. Tam aj policia viackrát robila nejaké expertízy v tej peci, čo tam bola. Nejaká pec na ohni tam bola, čo vykurovali ten hotel. Tesne predtým, než ich zavreli, ma v súvislosti s týmto kán napadol.
ja. V 97. roku, hej? A čo vás na... Že... No akože sa mi vyhrážal zabitím. Že keď niečo poviete? Alebo v akom no smysle? Nie, potom už sa osmelili, lebo oni mali určitý rešpekt predo mnou z nejakých opatrení, čo som urobil. A ten kán ma napadol na tej reštaurácii pamätníku. Viete, to srdce, no tam bola nejaká reštaurácia, tam ma napadol, tam sa mi vyhrážal zabitím. Aký bol kán podľa vás v tých časoch? Parchant, najväčší parchant, ešte väčší jak Černák. Prečo si myslíte, že stále vonku? Udáva. Udávač. On je tajný agent polície.